Chcem poznať viac to, čo máš rád, cítiť záchvev tvojho srdca, blízko tvoju dlaň. Cítiť záchvev tvojho srdca, blízko tvoju dlaň. Chcem poznať viac, ako znie tvoj hlas, rozoznať zvuk tvojich krokov, keď sa ozvú zas. Rozoznať zvuk tvojich krokov, keď sa ozvú zas. Chcem poznať viac vôňu, ktorú máš, keď dotýkaš sa môjho srdca, cítim oheň rásť. Keď dotýkaš sa môjho srdca, cítim oheň. Prvýkrát na padáku som letela s ním. Priznám sa, mala som taký čudný pocit, bála som sa. A on mi povedal, že mu mám dôverovať. Keď sme už leteli dole z kopca a potom nás čakal, museli sme naspäť vyšliapať hore a chceli sme pánovi Ferrarovi pomôcť. A on nám vtedy povedal na to, že každý človek si musí niesť svoje bremeno sám. Jeden večer sme pozvali pána Ferrara Jožka ku nám na večeru. Pozvali sme ho o 6 a bolo tak pred 6. A sme si povedali doma s mamičkou, že kto vie, či príde presne, lebo bolo veľa snehu, cesty boli zlé, zasnežené. No a ako sme pozerali na hodinky, bolo 6 hodín a vtedy presne zazvonil zvonček. Otvorili sme a vo dverách stal pán Ferrar. Potom prvá otázka hneď bola, že ste presne ako hodinky, sme mu povedali. A on nám na to povedal, že on už v aute sedel 2 minúty a čakal do 6. hodiny, kedy príde. Musíme, pán Ferrar nosieval aj vlastnoručne vyrobený ruženec, ktorý mal také veľké desiatky, aby keď chodil do prírody v zime, aby sa mohol ho modliť aj v hrubých rukaviciach. Častokrát nás aj pán Ferrar brával pozerať sa na hviezdy. Bolo to neskoro v noci a vtedy on nám hovoril, že vtedy, keď bol malý, nemal mu kto vysvetliť. Nepoznal takého človeka, ktorý by tak poznal o Bohu. Vlastne všetko o tých hviezdach sa učil sám. Keď som sa ešte predtým, ako nám chodil ukazovať hviezdy, keď som sa vtedy pozerala na oblohu, zdala sa mi obloha taká jednoduchá, rovnaká ako keby. Ale po tých pozorovaniach s ním som objavila mnohé obrázy na tej oblohe. Pán Ferrar možno, že ju aj preto mal rád tak tie hviezdy, lebo boli blízko Pána Boha. Darovať pánovi Ferrarovi darček bolo veľmi ľahké. Či som mu dala knihu o hviezdach, alebo vlastnoručne vyrobený darček. Videl sa tešiť zo všetkého. Svedčalo o tom aj hodinky, ktoré nosil na šnúrke na krku z birmovky. Keby sme si zobrali druhých ľudí, tak ktorí dostali hodinky z birmovky, tak možno určite všetkých by už boli niekde v koši a on si ich tak vážil, že ich aj napriek tomu stále nosil na krku a nevymenil ich za iné. Ten deň, keď pán Ferrar odišiel ku pánovi Ježišovi, sme ešte
ešte stihol postaviť tunel. No preteky cezeň sa už nekonali. Usmielom k tomu tunelu nosili sviečky a každý deň sme chodili zapaľovať tie sviečky až do neskorej jary. Celá domková už bola zelená, len na domková bol jeden biely fliačik a to bol ten tunel. Ako by ani ten sneh a ten tunel nechcel ani nemohol zabudnúť na svojho staviteľa. Aj v ten deň, keď zomrel, mal prísť ku nám na večeru a upiekli sme mu aj tortu, ovocnú tortu spolu so sestrou, lebo sa blížil deň jeho narodenín. No, bohužiaľ, už si ju nestihol zjesť. Priznám sa, tá torta u nás dlho v komore ležala a nikto sa neodvážil, aby ju zjedol. Až potom, aby sa neskazila, mamička povedala, aby sme ju zjedli. A aj vôbec nám nechutila. Keď sme ju jedli, mali sme také veľmi zvláštne pocity, lebo vlastne mal ju jesť oslavenec a vtedy on už oslavoval svoje narodeniny v nebi. Vždy, keď sa na oblohe zažne prvá hviezda, že prídeš ku mne, sa vždy poteším. Do môjho srdca vedie iba jedna cesta, keď vôjdeš dnu, von ťa už nepustí. Odpusť, ja neviem svoju lásku skrývať, prešla som strašne veľa prázdnych ciest, no dnes už nechcem ani chvíľu váhať, dovoľ mi dotknúť sa hviezd. Veľmi pekná myšlienka, ktorú vyslovil tiež, keď sme sa raz vracali zo schôdze, tak bola tá, keď povedal, že keď ja raz niekoho chytím za ruku, alebo keď niekomu svoju ruku podám, tak sa jej už nikdy nepustím. A ja som veľmi vďačná a dodnes ďakujem Pánu Bohu jemu, že tú ruku podal aj mne. Asi 3 týždne pred jeho smrťou som sa ho jeden večer pýtala, že ako sa má. Najprv to bolo také s úsmevom, ako to vždy vedel. Dobrá, stresiak, tak ako obyčajne. By som povedala, že vždy sa to takto snažil odľahčiť, aj to svoje trápenie, že možno aj keď sa niečo dialo, niečo vážnejšie, tak vždy povedal, on také stresy alebo čo. Lenže videla som, že za tým úsmevom jeho sa skrýva aj niečo iné. Tak som sa ešte raz a trošku už vážnejšie opýtala, že isto, že ako mu je, že som to chcela vedieť. A vtedy mi povedal, že za sebou nič nevidí. Že sa cíti tak, ako keby stále na niečom pracoval, robil a nevidel žiadny výsledok. Myslím si, že každý, keď sa nad tým zamyslí, tak si uvedomí, aký je to paradox, lebo nie je nás málo, tých, ktorým zmenil život, tých, ktorým pomohol, a je zvláštne, že ešte pár dní pred smrťou musel zápasiť s niečím takým a že jednoducho musel ešte aj takúto skúšku prekonať. V stredu pred jeho smrťou som sa cítila nejak zvláštne a chcela som sa s ním porozprávať o niečom, o čom sme často nehovorili, a to bola smrť. Neviem prečo, ale jednoducho v ten deň som mala také blúdne myšlienky a
bála som sa toho, že čo sa stane, ak mi zomrie niekto blízky. Ako to budem prežívať, lebo ešte sa mi nestalo, aby mi niekto mne veľmi blízky zomrel. A práve vtedy on mi na to povedal, že sa mám pripraviť. Bolo to 3 dni pred jeho smrťou a ani jeden z nás sme nevedeli, o čom rozprávame. Ja som vôbec netušila, že sa mám pripraviť na to, že zomrie on. A viem, že tak vo mne zarezonovalo, že pláč, ak to vieš. To boli také jeho slova, že priprav sa, pláč a modli sa. Modli sa, to ti nevravím ako frázu, ale niečo, čo skutočne pomáha a viem, že to funguje. Poďme sa vrátiť do čarovnej chvíle, kde začína láska a končí sa žiaľ. Čaká nás túžba, beh na dlhé míle a na konci sám veľký kráľ. Ver mi, ja viem, že si najlepšou skrýšou, keď prichádza búrka a všade je tma. Chcem s tebou kráčať za nebeskou ríšou a vznášať sa v jej výšinách. A vznášať sa v jej výšinách. Zhruba pred 13 rokmi som spoznala pána farára Krišandu takým nezvyčajným spôsobom. Som chodila na spišskú kapitulu do školy, tak bolo veľmi horúco a sme sa išli vyvetrať vonku a s kamoškou. A tam mi hovorí, že pozeraj, ide náš pán kaplan. A hovorím, že kde? A on hovorí, tu hore. Išiel človek na bicykli, ktorý vyzeral veľmi smiešne. Volant bol urobený z vodovodnej rúry a ten človek bol oblečený nejaký, ja neviem, čo to bolo, ale to bolo veľmi smiešne, čo mal oblečené. A vravím, že to je kaplan a ona, že hej, a vravím, že to je nejaký čudák. A neprešlo ani pol roka a ten čudák, čo som ho nazvala predtým, sa stal našim farárom. Počas jeho pôsobenia som sa stretávala s deťmi na fare každý piatok. A on mal taký spôsob, že za odmenu detí brával na výlety. Len tie výlety to neboli obyčajné výlety, ak si niekto predstaví, že zoberie deti do auta a ide na výlet. Stále, keď sme sadli do auta, sa vybralo Sväté písmo, prečítal sa úryvok zo Svätého písma, pomodlilo sa, tak sa išlo. Nespočetne veľakrát sme boli v ľadovej jaskyne, to si už ani nepamätám koľkokrát. A on za každým, už mu to muselo byť aj za každým, každé jedno dieťa zobral do rúk, vložil ho do sedačky, spustil ho do tej jaskyne. Tá trpezlivosť, ktorú mal s tými deťmi, to nemá ani jeden asi rodič, alebo ja neviem, či má. Ale to bolo neskutočne sa na ňu pozerať, ako dokázal citlivo a zaobchádzať s tými deťmi. Pán farár Krišanda všetkým, čo sa snažili nejako v kostole niečo robiť alebo pomáhať, tak stále na Vianoce nám dával nejaké darčeky, na ktoré som sa veľmi tešila, lebo to boli stále originálne darčeky. Medzi iným mi dal v roku 2001 aj túto knihu, samozrejme s originálnym venovaním, kde mi píše: Milá Slávka, život ti prináša mnoho utrpenia, ale aj radosti. Niekedy prežívaš bolestné situácie a preto ti venujem túto rozprávkovú knihu, kde sú ukryté veľké pravdy o ľuďoch. Nech ťa teší, že dobro nad zlom víťazí, a to nielen v rozprávkach, ale aj v praktickom živote. Či budeš tieto rozprávky čítať sama alebo niekomu inému, zachovaj si dušu dieťaťa. Pred niekoľkými rokmi som ochorela dosť vážne, dostala som salmonelózu. A keďže sme nemali ešte auto doma, tak mamku ako prvé napadlo, že pán farár. Tak pán farár v noci o 1 ma viezol do nemocnice, bez vedomí, podotýkam. V aute, v ktorom som už nevnímala, mi dal pomazanie nemocných. A vtedy som sa prebrala a
Odvtedy viem, že pomazanie nemocných nie je pre umierajúcich, ale je to posila. A potom po čase, keď ma prišiel pozrieť do nemocnice, povedal, že musel mi dať to pomazanie, pretože nechcel ma stratiť tak, ako stratil svoju nebohú sestru Hanku, ktorá mu odišla bez pomazania, že nestihol. Keď som otehotnila, som sa modlila k pánu farárovi, vlastne nie za neho, ale k nemu. A prosila som, aby sa nám Bernadetka narodila zdravá. S manželom sme si vymysleli aj takú modlitbu, ktorou sme vlastne prosili pána farára, aby nám požehnal, aby orodoval za nás, aby sa nám narodilo zdravé babetko. A verím tomu, že aj on, nehovorím, že len on, ale že aj on prosil Pána Boha za to, aby dnes, keď tu Bernadetka s nami bola, aby sme sa s nej tešili. A sme mu vďační. Smiať a lietať s tebou nad zemou. Otvor láske bránu, naplň moju dušu pevnou nádejou. Pane, daj mi krídla, chcem sa smiať a lietať s tebou nad zemou. Otvor láske bránu, naplň moju dušu pevnou nádejou. Do mojich snov a túžob nepoznaných. Každý deň sa ťa pýtam, čo dobré mi dáš. Moju slepotu zmývaš a raj pre mňa máš. Jozef bol predovšetkým taký môj osobný priateľ a kňaz, ktorý ma kňazsky sprevádzal. Myslím si, že od jeho smrti nedokázal som vytvoriť až tak pevný vzťah, takého súzvuku, pocitov, možno aj rád, ktoré po večeroch, keď som ho navštívil, alebo keď on mňa raz za čas navštívil, sme si vedeli vzájomne dávať. Jozef vedel mlčať a to bola veľká pomoc v tom, že človek sa dokázal pri ňom vyrozprávať bez pocitu, že niekoho obťažuje, bez pocitu, že by to bolo prázdne vyrozprávanie sa. Mnohé problémy, ktoré on riešil a prehrízol sa nimi, tak boli takým mostom, ktorý pomohol aj mňa a možno iným kňazom určite sa posunúť ďalej v takej praktickej pastorácii. On možno cítil niekedy tú disproporciu medzi ideálom a medzi realitou kňazského života, ale zároveň nikdy si nenechal zobrať takú pastoračnú radosť a túžbu pracovať pre spásu duši. A to bolo niečo, čo bolo nakazlivé a čo sme si určite chodievali k nemu brávať po večeroch väčšinou, keď už skončila robota. Ja som lietal na padákoch už pred seminárom a Jozef bol pilotom Vetroňa, ktorý mal ešte stále platný preukaz pilotný v tom čase. A keď som mu ukázal tú zábavku, ktorá vznikala vtedy prakticky na našom území, tak ho to hneď oslovilo a tak sme sa občas aj tak poštrajchali, lebo on bol pilot, ktorý mal plný výcvik, plnohodnotný aerodynamiku a všelijaké veci, teórie riadenia lietadla. A ja som bol amatér, v tomto som naozaj nemohol držať krok s ním, ale na druhej strane som bol praktik, ja už som vedel lietať, štartovať a všetko ostatné. On sa to len učil odo mňa a
A veľakrát sme sa aj tak priateľsky ponaťahovali, kto je viac, tak sme si dokázali samozrejme ako muži, že kto je v tom viac doma. No, do toho si spomíname takú zvláštnu charakteristiku jeho pevnosti vôle, lebo o tom je treba hovoriť, že ako diakon mal mať požehnanie v katedrále a vešpery mal viesť a v tú nedeľu sme boli s padákom trénovať štarty, fúkal ako besné, samozrejme sme to nevedeli odhadnúť, bigo, cvičný pádák, 8-komorový či koľko. A ja som mu vždy vedel, že v takom metre treba jemne ťahať za šnúry a jemne ho dvihnúť nad hlavu a potom sa do toho oprieť. A Jožko razil teóriu takých dynamickejších štartov, čo skončilo tým, že sa dlho rozbehol, padák sa nafúkol, zasekol v tom prudkom vetre